Súboje, všetky možný. Co dá si tohle nevyslo, ale to si tohle nevyslo. Máme najvyššie čas? Na nastavovanie kamení, alebo niečo? Môžete začať sa môžem, teraz môžem. Nemáme deky. Kamera je možno nastavená, ale deky nemáme pomiešané. Ďalší máš ju naďalej. Taký to budeš prísniť celých 50 minút? Nie. Ale ja si tu budem iba klikať. Klikať? Ja si budem iba klikať. Tak čo, vyšší? No jasný. Uberko. 10. Dobre, ľudia, nezapomeňte, že sa, ak bude 8 ľudí, tak sa bude draftovať. Začal som 4, tak ešte 4. Ale rýchlo, rýchlo. Nábor ubudia. Draft ďalšie kolo, zapíšim ti svoj gól. Ale všetci sa. Všetci, keď to osmičky dropnajú. Jedním. Jaká to má to? Pošlo naspäť asi. Toto bodka dek na feature niečo. Aj tvoj deck je developing competitive? Ja počkaj, čo myslíš, Johnny? Salvation? Aha. Každý deň čítam nové veci k tomu. Každý deň si proste podľa toho nejak sa snažím hrať upravo ten balík. Ale je to najväčšia sranda, ako môžeš kým mať v hre. Čo viem? Podľa mňa, my by sme sa mali stretnúť, ja spraviť boxy, hovadiny, open the vaults a s týmto a kto má väčší gold? Nabíjame prvnizí, len ako zle. Aha, skraj. Poď do toho. Nechcem. Si nedávaj. Už je na 3? Čo už som to skrajilo. Skrajba? Jasne. OK. Môžem ísť? Poď. Za 3. Nie, že za 3 manice sa zlachlo. Čo, počkaj, zase také rýchle to nie je. Netreháňaj. Stompa? Mhm. Idem. Vezmeme to isté. Tak, došlo to čudne. A nechcel som ísť napäť kvôli tomu, iba budem veľa ťahať.
Kade máš? 4? No, dúfam, že viac. Že som ešte o žiadnu nepišiel. Však vidím, že vyhazuješ jednu kartu za druhou z ruky. Ale furt aj ťahám. 5. Za 3? Ideš. Ty kokos. Čo to je, pravo? Kokos. Kedykoľvek zautočím, jasne. Môžeš. Čiže tempo nejaké. Ten aniel ide do prdela potom, že? Áno, ten ide do konca kolega. Senagos? Mhm. Máš dlhú bojku? Nie. Pridám si dve zelené mani. OK. Zahraj. Geist. OK. Tady. Máš aká? Karma 4, je? Môžem? Ešte? Mhm. 14. Kusnek sa nagosa. Ja si 3 many do pulu. Môžem si podskúť. Trošku tupší na tieto veci. Vyhodím ďalšie 2 mal 5. Hrám primal command. Ešte som ti nepovedal mody, ale môj si chodil. Hovor, hovor.
Budem ti hádzať permanent na vrch a ja si budem hľadať príšerku. OK. Čiže toto ti hodím na vrch a nájdem si príšeru. OK. Máme v čudu. Asi bude ďalší geist. Spokojú však môj, čo? O, áno. Zahrám geista. Mhm. Ja tu bolo zautočil. Shocking. Anger of the Gods law. Uvidíme. Zvyšlom. Môžeš. Osnažilo to, že? Mhm. Asi 3 many. Mhm. 7 many. Výborný. Genesis Wave Dig 4. Čiže všetko, čo budeme mať 4 a menej, je dobré. Bojím sa. Ja dúfam. Čiže... Pravde lepšie by nemohol byť hnusný. Čiže najprv príde krupica, potom prídu 3 landy, čiže si pridám 3 životy. Uh-huh. Ukážem ti vrchnú kartu. Uh-huh. A... Dám si 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 many. Zahrám ďalší Genesis Wave za 6 tentokrát. Uh-huh. 1, 2, 3, 4, 5, 6, nájdeme, čo potrebujeme. Do hry, týchto dvoch zahodí. Môžeš vybrať aj nerad do hry? Ako? Môžeš vybrať aj nerad do hry? Hej. Ano. Týchto dva je idú preč. Uh-huh. Hej, budeme vymeniať. Garuk prišiel. Toto prišlo, dostal som 2 many. Uh-huh. Asi máme červenú, máme jednu červenú, jednu zelenú. Garuk prišiel z troma. Uh-huh. Natepnem 2 landy. Mám si jednu zelenú. Hrám pouz. Uh-huh. Ešte mám stále tieto dve many. Uh-huh.
a zabije. Vyťahne si behemota z tých drog. Použijem šrajnu za tieto dve. Dám si 1 000 000 000 many. Dám behemota. A všetko dostane plus 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Všetko dostane plus 8, plus 8 trepo. OK. Všetko. Útok za cesto asi. Teraz som hľadal čokoľvek, čo môže zväčšiť ich o tú jednu, lebo mi to vždy vychádzalo, že prejdú za 5 alebo 6, takže zahrám to, čo som mal v ruke. Že som potreboval niečo ešte trošku odpichnúť. Dobre. Vidíš, spíri do všaňa tým som. Kde to už? Čo je? Už sa vidíš najlepšie osmičky. Ne. S týmto nedobrý. Koniec Magicu. Cream Ready Ocean vlastne. Koniec Magicu. Začneš, hej? Jo. Prvý hodný to moc nepomal, no? To len kontroloval. Hej. Neviem, čo hráš. Kolonáda má hexproof? Nie. Vigilance fine. Na prvom stole tam v kuse hrajú turns, extra turns. Na prvom stole v kuse 4-0. Ono to vyhráva čím? Tasov? Nie, vyhráva to Pard Watervillom, alebo Laboratory Maniacom. Ne, alebo Laboratory Maniacom, alebo Elixirom. A čo? Čím? Čiže Tasa? Nie. Nehrá to Tasov? Neviem, nevidel som to. Možno. Je to monoblue, takže asi hej. Neviem, Pardova to ja som videl, Elixir som videl a... Ako sa? Maniaka, laboratórne nie. Nemáš kopu, to si videl. Viem, na to videl, prosím. Bohužiaľ. Štvrté kolo som sa tapol a môže útok za stôl. Nemohol povedať. Bol aj možno aj za viac. Bol aj viac. On mi utočil len tí traja guys. No, veď, hej, ale... A Behemoth nemá? Behemoth má...
tak 8, prosím, tak dobre bolo na 40. No vidíš. Alebo tak. Dobre. Tí, čo utočili, hej, mali za 40. Ja som už počítal ten ďalší útok. Ten už nebol ten plus. Plus. Áno, ten už nemajú plus. On sa vráti. Čo? Neviem. Zahra ďalšieho, ne? To je vlastne Bavano. To nechceš potiahnuť. To nechceš nimi potiahnuť, to chceš nimi vyhľadať. Ale má to je v ruku, hej. Idem. Kurva. Môžeš to brávať na kameru? Myslíš, že tam zvuk je? Nie? No, dobre. Aj do diabla. Necháš? Nechám aj. Poď. Tápnu celé mi ma raz zabil. Poď. Pomalá ruka. Yes. To, čo som mohol zažiť dnes. Okay. Si nejaké rešerš urobiť? Poď. Idem? Áno. Nerad by som ťa rampil, ale ani zomrieť nechcem, tak neviem. Pohode, rampy. Ražej uhoď, môžem? Jasne, poď. Posekaj. Ja mám aj jednu z tých zároveňových žiadna karta. Demisa? Mohol majú urobiť. Vyzol. Dostanem do pôvodu. Pri dvoch si to dáš? No. Nie, niekedy proste vypne a zrazu nevie, čo robí. OK. Opica? Náš. A ty si ďalší život? Čo jeden? Ne? Dobro. To je nás. To je nás. Na hihi. I wish, teraz by bola vhodná. Je prežila aj všetko. Ešte by vedela aj krupicu zapiť. No, to mi nenapadne. No, dobre. Ja, tak sorry, no. Je? No. Takže krypty. Len asi. Chceš ísť do útoku? Poď. Môžem, hej? Áno. To je problém. Prestoj ešte niečo. Vidíš, že no? Ide blokovať? Ide blokovať, no? Thank you.
To kam do teba? Asi len za jedna. Chceš dokumbo? Poď. Takže hlavne... No, nech sú jedným smerom. Mali by byť už. Idem? Tak podaj mi, že áno, kultúk môžeš. Život. OK. Prečím za nič. OK. No poď. X je 3? Uzol. Jeden. Život. To sa musí nalepiť na taký, čo už je v hre. Ako do hry. Mám 12. A... 9. Máš kvôrte? Áno. No to?
7, mám 5. Máš 9. No poď niečo správ. Som rozmýšľal, že či ty dám kúsiť. No mám veľmi na výbor asi. Na zahrať Garuka. Zahrám Garuka a kúpim si na Lendy. A tam prejde. Skúsime Garuk? Mhm. Vizos? Štyri? Mandy. Nie, kúpiť? Za? 4, hej? 1, 2, 3, 4. Box? Na 6, 2, 3. Útok? No tak máme na to, neviem čo, prosím. Čo, podľa mňa máme dosť? Ešte. Áno? Je. Milá, chceš či vy do polivky? Berete, ale čo, berete čínu sem nejakú? Všetko máš na konci. No poďme, začneme. Ty? Aj. OK. Čo to Dinka? Dobre. Chceš? Zelená ješ. Zelená. Ťahnem? Kúknem dve. Kúknem. Jedna. Môžeš ísť.
To je nechutné. Dať dole, ja? Nie, nemusím. To je mej. Ja, to je mej. Okay. To je mej, nič ani nedám teda. Uh-huh. Ale potom ťa ešte jednu, ne? Či jedine, ak to spravíš, hej? Ak to spravíš, hej? Čo André, odpíšam všetko, ďalšiu, tretie kolónu, ja mám vlásko. No to sa ti tak hraje. No, nechám to. Okay. Nechám tak nechám ti to, to dobre. Dobre, zdržujeme. Dobre, tak ne. Prvý je, predlen do toho. Druhé, bez lenty. Zbola dobrý. Hej, áno, teraz som. Začnem. Nemôžem za jeden, musím za tri. OK. Ty si ubral za toto kolo viac, ja tebe doteraz teda dobrú. Potrebujem trošku farby. Uh-huh. Do života. Farby na kvíľa.
Hráš Arkana? Neviem, negate. Poď. Subvisions? Poťahnem. Kúknem. Pre moci záujem. Toho ma vie. Čakaj, trošku napichím, no to musíme zniesť. Podľa toho. 5. 3, 13, 12. Čo to? No, nič bohužiaľ si budem musieť prečítať. Keby... Rok veľký počet 3-3, keby všetká obi dve mana. OK. Chcel som ísť toto. Ja som rozmyslel počas. Mal som, čo? Radím ti, ak to môžem vyradiť, ale... Ja hovorím, že už... Pohore ťa teda... Pokadaš. To ťa vykarhám, to ja chápem. Ja to nevedci. Máš kariet? Jasné. Máš kariet? 4, 5. 4. Dobre. 9. Začnem sa. Sedám. Ako sa ešte načo? Anto? 6? 6? Lannister. Budeš aj get lucky? S kantrom Garuka a potiahne? Potiahneš? Nie, nie, nie. Ale štopánka. Ale nečiak. Nečo si nepíšil až ten druhý. Chcem ti ešte ukázať, že na to netrápim. Počúvam. No ten kryptik som mal len na to je jasné. To si ho rozdobol na tvojim instante. Dobre. Akože keď tam mal tie 4 landy a to je... Mal no, len ten som nevedel, ten dvojitý. Ty si mal toto. No. To si nevedel. Tak to zničí hoci aké len. Som hral také hry. To není test, ani vieč. Ty si sa zastal odýpal vlastným golfom. Ne, ne, ja akože vydal si no. Len prechádzame tie chyby. Akože aby som dal lightning boldom 2 dvojky a ty nechal si? No, ne, lebo že to je proste...